Tak, a je to tu, vážený. Čo je tu, šéfe? Tak takéto niečo sme v našom mestečku ešte jak žijú nemali. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Si predstavte, ako som išiel do práce. Občania ma normálne zastavovali a oznamovali mi, že v našom mestečku, teraz sa podržte, videli v noci čiernu sanitku. Ale... Čiernu sanitku, šéfe? Áno, čiernu sanitku. Či pána, znáte co? U nás vo Vhumenim takisto bola jedna, ale nebola čarná, ale modrá, hej. A nebola to originál sanitka, ale bola to takisto 1023. A na nej toto od železnice, no, železničare, nabúrali priamo na námestiu do fontány špívajúcej a toto potom špívala ešte 2 dní od bolesti. Policajné oddelenie, kapitán Marožnák, prosím. Á, pani Bežná, čo ste videli? O polnoci čiernu sanitku? A počuli ste z nej detský plač? Nie, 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 my to máme pod kontrolou, my to sledujeme celý čas, áno. Áno, nie, dopo. Fakt, čo, šéfko? Mária, šéfe, čo budeme robiť?